No moja, mluvni. No. No dobre. Čau. Detaily, man. Zlatný. Povedz niečo. Čo ti nazve? Nepoje nič. Ty si grabil fotiaľ. Teraz by vyšla fialová milka. Čo sme, Švajcerlande? No, pán generálny. Pozrite niečo, povedzte niečo. Je tam tabula, ideme pozrieť. Tak choďte. Natočím nás, ja. Dobre. Treky. Lebo nám už nestačia fotky, my musíme ísť aj do videa. Prečo toto potrebujeme? Neuveriteľné. Toto presne potrebujeme. Sú to povrchové dobývky, ale to asi z druhej strany. Zo severo-kaukázského, zo severo-východného, no to je z druhej strany. Toto presne potrebujeme. Ako sa ti bežalo? Zle. Zle. Povrchové dobývky odhalené na Slávovsku. Ešte vstupy. Ani vidno, že čo som mal nejaký prístroj. To vidno pieni. Glatzenberg. Víš? No. Jurko, o klimatických podmienkach. Môžeš. Že niekedy je to veľmi teplo a niekedy veľmi zima. Neviem, čím to bude. Ešte niečo máte k tejto tematike? Nie, to je všetko. A viete, kde sme? Na Červenej studni. Dobrý deň, vy ste tu našepkávač. Ja nie. Kvôli vám sme sa sem teperili. Dobre to je. Nie. Dobre to je. Na Červenej studni ešte pojeme pozrieť tam dole. To bude asi Klinger. Klingoň. Klingon útočí. Gruner žila bola tam. No, to bola. Tak ešte, ja by som teda chcel niečo povedať k tomuto. Našli sme vodu. Vidíte za mňou, vidíte nádejných badačov vôd, ktorí to tu všetko nájdú. Im nerobí problém nájsť vodu hoci kde. Mali sme takú paličku a ukázalo to ten. Dobre. Ten tam. Takže tešíme sa na ďalšie príhody. Klapka. Nezabudol si zavrieť dvere? Poď pozrieť, že či one. Áno? Lebo neviem, ako som blízko tej lavičky. Dobre. Ty si tiež charakter, Jurko. Ľudia tu majú málo lavičiek. Tam je jak v saune. Otvorte dvere. Ľudia tu majú málo lavičiek, ale ty si charakter. Presne nad lavičkou zaparkovať, aby už nemohli nikde. Aby aj nevideli. Ale koľko tu majú dreva, nech si postruhajú. Nás potrebujú na záhradu. Juri, nezapneme ich, vyberieme domov. No ale už je osraté, Juri. Osraté. Včera umývala sestra, pozri. Osraté, či čo to je, čo tu napadá. Tu je osraté. Na kapote, na nohu. Dám si jednu buchtičku. Už máme len dve. Daj si. Tak, na poli. Ja si neprosím. Dobre, ideme ďalej. Drevo. Dobre, máme ďalej. Dobre, drevo. Je to dreva, aj na dve zimy. Na dve zimy. Jenom by sme mali, Juri, toto vybereme. To tenké. Toto by sme mohli vybrať. Toto zoberieme. Toto. Na záhradku domov. Ja sa pokúsim. Koľko si sa to tak rozgúlalo. Juraj, vybral som, ne? To by zoberieme domov na záhradku. Však potrebujem drevo, nemám. Daj fixku. Akú fixku? Poznačí si ho, či je to ono. Ja, daj fixku. Nerozhaduj. Padne. Jurko. Príde nám. Dobrú chuť. Daj. Nie, neprosím ti, daj. Daj čo? Ja som si dal už. Daj čo ma. Dobrú chuť. Daj čo. Ty si veľmi unavený, na tebe to vidno. Daj čo. Robí energiu. Robí.
Pozri, jak mu chutí. Normálne sa to zohria, to No. teplé. Stále teplé. Ten sa je to z druhý krát. Aha, a to je z Moravy. Alebo to je z horných Hamrov. Ale aj ja som tu, to sa deje, že tam byť. Tak ako cítim sa dobre po tejto túre, my s Jurkom, my sme takí Maňo, ale to robíte kľudne. turista. Maňo, toto nedáš na tú stránku tých mladých turistov. Benatistov? Benatistov. Nie, tam nepatríme my. No nepatríme, my máme moc ako osobnostné tam kultúrno, športovo, zábavno, populárno, historicko, organizačná spoločnosť sme my a tam sú všelijaké videá. Koncertov, zo zájazdov, rôznych prezentácií, všelijakých obhajovačiek. Prejdite si. To je dlhé video toto. A vieš čo, pomaličku už aj môžem. Ja som len chcel povedať, že na naše bacha na tú kameru nemáme. Už sa mu uľavilo Maňovi. Káme, potom mal riašky. Ruju. A to má ruju. Takže dobre, ideme pozrieť. Červená studňa, no čo je na červené? No to je to hnedé. A vtedy to bolo také zelené, tak tu už je hnedé. Hnedá studňa. Vypni to. Daj klapku. Dám klapku. Ideme si tak užovky. No poďme, ideme na ten oný. Užovkový muž. Ome, pozdrav. Poďme hýkať, ale nie. Ale veď ideme po tom chodníku, Juri. Ale takto môžeme vidieť užovky. A tam to budeme sperať. Pohodne, troška dobro. Mohli sme, no nevadí. Dobrodružstvo, i vy. Máme, daj to. Dobrodružstvo. Dobrodružstvo. Aha. My sme oni, Juraj je ten, ako na jojky chodí, vieš, ten čo sú krokodíly, tak Juraj chodí tie užovky. On nás teraz prevedie, že to môže normálne chytiť. O nafta tu je, či čo to? No, volá čo, Dani? Aby užovky sa nevyplašili. Aha, nie to si vyhýraj. Ale tu nebudú, lebo teraz na tie viete a oni sa vyhýrajú. Budú len hadice. Bol nejaký zákaz, ale to je. Pozrieme. Staršieho dátumu. Veľmi starý zákaz. Podľa mňa neplatný, to bol veľký starý zákon. Skoro. No nebaj, to nevadí. Tak ty si s nimi najväčší kamarát na svete. Krokodil Dandy, ty budeš... Ako bol krokodil Dandy, ty budeš had. Juraj. Dookola. Počkaj, ešte ideme pozrieť, my tam prišiel veď. Hadí muž. Ak sú hadie ženy, tak je hadí muž. Hadí Juro. Predstavka. Jedno ona. Ideme sa skúsiť napiť. No, ja si to neriskoval, kamarát to takto napil. Už ho 2 týždne, ne? Na infekciu. Ja to predstavím. Ale to nemôže byť väčšia. Tiež bol, v Tatrach bol. Voľaká riasa tam bola, alebo čo? Tak to nebude nevíc. Tak to... Ale pozrime sa, či sú molky. Dobrá. Vyzerá. Taká ono. Taká je. Aká? Nie sú tu molky. Veľký? Ale je tu Steiger. Tak sme Steiger v pube. Dobre, poď. Kde sme tu? Pri Balatoni? To ma je na futuru. Víno. Dotyk s morom. Toto je dobré. Pohode, není veľmi studená. Čo? Nie, túto sa prvka bola. No asi sa tu budeme musieť zastaviť. Dobre. Vtedy 4. júla tu sa budeme kúpať. Pozri, koľko je. Ale vidíš, že zošadiaľ steká. Áno. Voda sem. A pozri, koľko je tu týroný. Malý hríb. Čo? Malý hríb? Tuto si tiež kúpime To sú parcelu. žubrienky, Ivo. Tu si kúpime tiež parcelu. No? Jurko. Vybavíme si parcelu To tu? už podľa mňa asi nie. Tu by Parcelu. sme mohli mať, Maňa. To že či to je kapor, Maňa. Choď prosím ťa jedného víkenda. Vieš čo, neviem, uvidíme. No, poď nám to ukázať, Júko. Okomentuj celú situáciu.
No stromu ide voda, pozri. Áno. Fantastické. Fantastické. Neuveriteľné. Voda z hora.